Milí tretiaci, dnes sa naučíme pracovať s kalkulačkou. Takže šup šup, pozháňajte si kalkulačku a prineste si ju. Otvorte si pracovný zošit na strane 43 a dajte si k nemu kalkulačku. Ja mám takúto jednoduchú kalkulačku. Vy použijete, akú budete mať. Alebo ak nenájdete, tak môžete použiť aj takú, ktorá je v počítači, do Google napíšete kalkulačka a vybehne vám takáto. Alebo si môžete použiť kalkulačku, ktorú máte v mobile. Kalkulačku zapneme tlačidlom ON. Všimneme si, aké máme tlačítka. Pre nás hlavné je numerická klávesnica a ďalšie je plus, minus, krát, deleno a rovná sa. A samozrejme teda tie čísla. Od 0 po 9. Pozrieme sa na cvičenie 4. Stlač na kalkulačke tlačidlá v danom poradí. Zisti, čo sa objaví na displeji kalkulačky. Pred novým príkladom stlač tlačidlo C vymazať. Tak najprv si to vyskúšame. Mimo príkladu zapneme tlačidlom ON a vyskúšame stlačiť čísla 1, 2, 3. Tak, na displeji sa nám objavilo 123, tlačidlo ON, vymažeme. Takže ideme už na cvičenie. Postupne stlačím 5, 7, 8, 6. 5, 7, 8, 6. Pozrieme, na displeji sa nám zobrazilo 5786. Všimnite si, ako vyzerajú číslice na displeji kalkulačky. Je to súbor čiarok z vrchu dole a zľava doprava, čiže vodorovných a zvislých čiarok. Zaznačíme si ďalšie číslo 4, 0, 8, 0. Samozrejme, predtým som stlačila tlačidlo C. A zapíšeme pomocou čiarok, tak ako vidíme čísla na displeji. Takže 4. 0, 8, 0. Vidíte, že robím také čiarky. Tlačíme tlačidlo C a napíšeme ďalší 2, 7, 6. 276 a zapíšeme pomocou čiarok 2, tak ako vidíme na displeji 7, 6. Zase stlačíme tlačidlo C, aby sme vymazali a napíšeme ďalšie číslo 2, 6, 7, 267. Zase zapíšeme pomocou čiarok. V ďalšom cvičení sa pokúste vyplniť tabuľku bez kalkulačky. Otočte si na ďalšiu stranu, stranu 44 a cvičenie 4. Vyplníme tabuľku pomocou kalkulačky. Predstav si, že tlačidlo S znamená späť, teda vymaže posledný znak. Tlačidlo S na tejto kalkulačke nemáme, alebo tlačidlo späť niekedy vyzerá ako šípka. Ak máte na kalkulačke, môžete použiť. Ja také tlačidlo nemám, takže skúsim bez neho. 4, 0, 8, postupne stlačím. A teraz postupne stlačím S, S, čiže späť, späť. Takže vymaže sa mi prvé číslo, druhé číslo. Takže vymaže sa mi osmička, nula, pretože sa vymazávajú správa. Zostane mi číslo 4, ktoré zapíšem.
zobraz číslo 4953. Takže postupne stlačím 4, 9, 5, 3. Zapíšem si, ako som postupne stlačila. 4, 9, 5, 3. A teraz postupne stlačím S, čiže ako vymažem posledné číslo. A 7. Takže by som stlačila 7. Takže namiesto čísla 3 bude mať 7. Čiže mi vznikne číslo 4, 9, 5, 3. A namiesto 3 bude 7. Podľa tohoto istého postupu si urobte ostatné. Doplníme vetu, čo urobí tlačidlo S so zobrazeným číslom. Tlačidlo S vymaže posledný znak. Pozrieme sa na ďalšiu stranu, stranu 45, cvičenie 5. Vyplň tabuľku pomocou kalkulačky. Takže zobraz číslo 408, postupne stlačím 408, 408. Teraz postupne stlačím C, C. Takže stlačím tlačidlo C, jedenkrát, druhýkrát. Na displeji sa objavilo 0. Zapíšeme pomocou paličiek 4953. Postupne stlačím 4, 9, 5, 3. A to aj urobím na kalkulačke 4, 9, 5, 3. Postupne stlačím tlačidlo C a 7. Tlačím C a za ním 7. Na displeji sa mi objavilo 7. Ostatné príklady si dopočítajte podľa tohoto postupu. No a teraz sme sa naučili, že čo urobí tlačidlo C so zobrazeným číslom. Tlačidlo C vymaže všetky znaky. Čiže tlačidlo S vymaže posledný znak a tlačidlo C vymaže všetky znaky. Ja vám ďakujem za pozornosť a želám príjemnú zábavu pri práci s kalkulačkou.